Hoho, ho, sa vás ľudia, vítam vás Andy, veľký PZ 1.8. a vítam vás u ďalšej prázdninovej informačky bez žiadnej hry, ale jedná sa proste o info, čo bude ďalej v tomto mesiaci. No práve, že niektoré veci sa ešte rozhodujú a to samozrejme uvidíme 1126.1.8.2017. Ako dnes sa pozrieme na môj YouTube channel a povieme si podľa programu, čo bude ako vychádzať a čo... No, cez deň by mohlo aj tak potom pozajtra, no nemám na to čas. Ale, čo sa tohto týka, a, a jo, jo, tak my sme na GT kanáli, ale tak to je jedno. Pozrieme sa na hlavný kanál. Uh, zachytávanie obrazovky hm. no, nejaký drbnutý mi tam odbúdli uh, alebo možno za to môže skôr YouTube no si nemyslím, že niekto mi tam dal odber menej, že mi ho tam zrušil alebo čo skôr YouTube sem tam experimentuje a padnú odbery ale tak kto chce tak odber vráti, takže o to by sa ja nestrachoval No. To mi nikto nerúši, na väčšinou to býva náhodne. No takže zase máme jeden ďalší, ďalšiu vec, ktorú musíme zobraziť v dňa, no, ako čo sa týka zliadnutia týchto kravín. Takže uh, odstrániť duplicit. Takže čo sa to týka, máme ďalšie informácie. Čo sa týka, tak dizlajky zazdávajú len hovada, klasika. Do iný by to dal, že jo. Takže ideme na môj kanál a momentálne vám ukážem jednu kolónku informácií. Toto vy nevidíte. Ale kanál má za posledné dny, za ešte vyše 35 996 tisíc 3596 3500 35 996 liadnutí. A program platí samozrejme do 1.9.2017. GTA Online každý deň novinky a hovadiny, pondelok, bláznivé videjka, skeče, spora, a ďalšie to platí. momentálne sa čaká na tú Avermediu, ale ona už za chvíľu, ono to fakticky je tak, že vás musím aj o tom informovať, že nakoniec Avermedia nepodarilo sa im odpovedať do toľkého a toľkého dňa. Tak samozrejme nám vrácajú peniaze a kúpim si lepšiu Avermediu, ktorú komp samozrejme utiahne. Omsi 2 teraz samozrejme bude buď raz za týždeň z tohto alebo dva razy. Nedeľa bude, neviem či bude, to samozrejme môžu tam byť aj iné hry. Útorok a streda tiež, bude, tak útorok a stredu možno jedno Omsi bude. Ale uvidí sa, Eurotrack mám v pláne zaviesť, bude štvrtky, ak má byť, jak je napísaný. A bohužiaľ, no, tak to už na Twitch, to už neplatí, to môžem za petí hneď aj prerobiť, bude streamovanie Eurotracku aj na YouTube. Aj zo singlu, ale aj z multiplayeru. A bude to štvrtky, áno, mám to v pláne zaividovať, snáď sa nám to podarí. A ešte ďalšie veci. No, no Dorití, Diskusiu. No, tak môžem ti dať, lebo ty máš dobrý oný. Potom. Odber za odber. Ale ináč, odbery za odber nemusím dávať. E, v telesko, samozrejme, keď bude Avermedia naspäť, tak bude European Bass sa vráca na scénu. Ale ja mám pláne z EUROPEN Bus 2012, sem tam hodí nejaký ten stream aj z Cities in Mation zo so MHD, len sa ešte zatiaľ musíme nejako na tých streamoch dohodnúť. Potom vrtalo sa pre policajné misie, normálne let's playe to bude, voľné asky to bude, European Bus aj random hry Disney atď. Disneyovky mi musí vrátiť bratranec zabudú. budú. lebo Tarzana, čo som si teraz ja mal, tak to bol požičaný, ale čo mám svojho Tarzana, tak toho má on. Momentálne, a pritom on má tiež Tarzana, tak ja nechápem, prečo si ho vtedy požičiaval, ale tak to je jedno a dúfam, že tej hry má. Lebo tie Disneyovky, nie, nie, len akože aspoň autá, takéto hovadiny, ale to nejde o to, že do čo by, ak bych to točil skôr by ich povedal, že... O niečo najviac, že týchto som odoberal, čo im je. Dobre. No. Tak, tak ďalej. No, ďalšiu vec, ktorú informáciu vám musím zdeliť, je proste skrátka to, že... Dňa 6.8. To je tuším v nedelu. Nevinde, takmer okrem v livestreamu, žiadne i livestreamu, ktorý je fakticky z GTA 5 online, ako ohľadom tej postavy, ktorú sme tvorili a súvisí to s dátumom, to je za prvé. Druhá vec je tam náš YouTube Sviatok, Deň, deň nezávislosti, odvoz vlakom do Tatier spoločnosti RegioJet, ktorý v tej dobe bol štvrtok. Takže sa to týka, ten sviatok je ohľadom RegioJetu. Samozrejme tým pádom, že Regio Jet už nepremáva na trase Bratislava Košice, sa to oslavovať musí tak či tak. Ale nie preto, že... Ale pretože že Jet my sme si vždy vážili a radi sme s nimi chodili, tak ako hold im zdávame tento deň. A len dúfame, že raz sa na túto trasu vrátia. To je celé. No ďalšiu vec, ktorú by chcel ja upozorniť je to, že príkladne sú v ohľadom 26. myslím by malo byť DOD, ale to sme si ešte není istí, či to pôjdeme do tej markízy natáčať, ale určite v tom dátume máme pláne ísť natáčať agrokomplex. Takže agrokomplex určite vyjde video z tej nitrianskej polnej železnice. Prečo nie? Navyše oni to tam aj tak im to nevadí, lebo vedia, že im robí na tú železnicu reklamu. A dávam do popisu aj informácie, ktoré umožňujú im dávať poznať. Takže tak. A tým pádom fakticky... Nemám dôvod to tam ísť nenatáčať. Ďalšia vec, čo sa týka ohľadom špeciálov, tak neviem, kedy, či by bola náhodou jazda na Brezovu. Uh, zase, že by sme spravili, ale tentokrát z jablonice video, ale to záleží, no z jablonice, ako od Trnavy by išiel ten vláčik, ale ako z jablonice by ich to natáčal. To asi pre vás je nezaujímavá tráť, podľa mňa, po tú jablonicu. To mám v pláne natočiť z laminátku a vozňok Betker o trasných koženkách, ale tak čo už sa na to chystám a chcem ísť aspoň po, no po jablonicu stačí, nemusím ísť ani po cerovú. Takže tak, to je asi celé, čo by mohol na túto tému povedať a ja len dúfam, keď sa vám informačka ľúbila, ešte som neskončil, v dňoch 29. je štátny sviatok SNP, navyše je tam aj štátny meninový sviatok pre náš kanál ďalší súvisiaci. Prečo sa aj toto už dalo do sviatku, tak to je na základe tohto roka. Viacerí pribudli do sviatkov z toho dátumu. Tak samozrejme prvá to mala vždycky dia. Celé roky odjak živá, ona mala ako prvá sviatok vo videu. Ale ostatné baby už neskôr pridávame a postupne. A 29. takisto nevinde žiadne video, okrem neverejného, no, nie neverejného špeciálu, tam podľa mňa stačia SMS správa. No, nie sú narodeniny, alebo čo, no. Takže tak. Takže v ten deň asi nevinde určite nič. 1. septembra už platí druhý grafikon, ale 1. septembra je zase štátny sviatok. Uh, den ústavy Slovenskej republiky, plus je to aj štátny ďalší sviatok, den vzniku prvej, svetovej vojny útokom na Polsko, ale nie kvôli ústave Slovenskej, ale kvôli tomuto, že vznikla vtedy tá druhá svetová vojna, je Prakticky keby smútok za obete druhej svetovej vojny a tiež nevinde vtedy žiadne video. Druhého už vindu všetky videá, čo by mali vy prvého a ostatné veci. Plus, ďalšie veci už napíšem potom do nového harmonogramu, ktorý ešte není rozpísaný. Takže keď sa vám videjko líbilo, bol by rád, keby ste ocenili informácie lajkom, odberom alebo komentárom. My sa robí, my robíme všetko pre vás tak, aby vás to bavilo a tak, to, tak či tak. Takže fakticky mňa napadlo, že ja teraz z nedelu na nedelu nemusím ja točiť omsi, ja tam mám voľno. Ale musím zase natočiť iné veci, takže sa majte fanfárovie a se vás.